Boj s dopravnou situáciou v Čadci vrcholí. Horelický most, ktorý je niekoľko rokov v dezolátnom stave a spôsobuje nielen Čačanom veľkú traumu, sa zbúra a na jeho mieste sa postaví nový moderný most. Projekt bude financovaný s pomocou Európskeho fondu regionálneho rozvoja cez operačný program Integrovaná infraštruktúra. Zhotoviteľom je česká firma Firesta Fischer. Predpokladané stavebné náklady sú 7,9 milióna eur z DPH. Samotnej výstavbe nového mosta bude predchádzať vybudovanie obchádzkových trás. Najdôležitejšia je na ulici Andreja Hlinku, čo je železničný prejazd, kde železnice Slovenskej republiky majú viac menej nachystané na 80% tento prejazd. Sú vymenené prasce, je tam dovedený kábel na signalizáciu, takže vlastne položia prejazd, kde my dobudujeme nájazdy na tento prejazd. Ďalšie objazdy sú spojenie Bukov pod Závoz, kde vlastne sa opravia výhybne a cesta. A taktiež ďalším je od Bailey Bridge k Tesku. Tieto dve trasy sú len pre osobné automobily, pretože ten most je len do 3,5 tony. Po splnení týchto podmienok, kedy sa začne s búraním tohto starého mosta? Predpoklad je, ako som už hovoril, v druhej polovici júla by sme chceli začať s demolíciou mostu a následne hneď s výstavbou. Výstavba začne už počas demolície. Počítame, že zhruba 2 mesiace by mala trvať demolička. Kedy by mal byť hotový nový most? Nový most by mal byť hotový od začiatku demolície do 12 mesiacov. Takže tento termín, pokiaľ nepríde nejaký katastrofický scenár, určite splníme. Akú technológiu použijete pri výstavbe nového mosta? Nový most bude založený na veľkopriemerových pilotách a plošnom základe s tým, že spodná stavba piliere a opery sú železobetonové. Samotná nosná konštrukcia je oceľová, je to spojitý nosník, na ktorom je vybudovaná železobetonová spriahnutá doska. Začiatok stavebných prác odštartoval v pondelok 23. mája slávnostným poklepaním základného kameňa, na ktorom sa zúčastnil predseda Žilinského samosprávneho kraja Juraj Blanár, generálny riaditeľ Slovenskej správy ciest Roman Žembera, poslanec Národnej rady Slovenskej republiky Ján Podmanický, stavby vedúci Stanislav Palárik, obchodný riaditeľ Firestra AS Pavel Škrašek, primátor mesta Čadca Milan Gura a minister dopravy, výstavby a regionálneho rozvoja Roman Breceli. Jednou z našich priorít je aj rozvoj regiónov a toto vnímame ako regionálny projekt. Okrem toho, že staviame aj veľmi intenzívne všetky etapy D3, ktorá povedie do tohto regiónu, je toto samozrejme veľmi dôležitý dopravný úzol v rámci Čadca ako taký, takže my to vnímame ako pomoc regiónu, ako zjednodušenie dopravy a posilnenie infraštruktúry v regióne. Takže tam dlho sme nad tým nerozmýšľali. Cesta, ktorej súčasťou je Horelický most, je významným dopravným spojením s Českou a Poľskou republikou. Výstavba nového mosta prinesie viaceré pozitíva nielen pre Čadcu, ale aj celý región. Som veľmi rád, že práve dnes je tá historická chvíľa, kedy budujeme niečo nielen pre súčasníkov, ale aj pre ďalšiu generáciu. Som veľmi rád, že aj ministerstvo dalo tomu prioritu a dnešným dňom sa začne tzv. Výstavba Horelického mosta. Chcem ale zdôrazniť, tak ako sme požadovali, najskôr sa začnú robiť obchádzkové trasy. A to obchádzková trasa pri ceste Andreja Hlinku, potom okolo uholných skladov, kde sa budú rozširovať výhybne a takisto pre bezpečnostné a záchranné zložky bude sprejazdená tzv. Cápková cesta ku portálu Horelica. Chcem sa týmto poďakovať všetkým, ktorí dlhoročne prispievali a dávali ruku k dielu. No a samozrejme chcem veľmi pekne poďakovať súčasnému ministrovi dopravy. Slávnostné poklepanie základného kameňa završilo cestu, ktorá bola veľmi náročná a priniesla so sebou mnohé úskalia. V podstate celý ten proces sa začínal ešte za bývalého ministra Jana Počiatka a štátneho tajomníka Viktora Stromčeka, ktorý Čadcu niekoľkokrát navštívil a hľadali sa čo najlepšie riešenia, hlavne v súvislosti s návrhom obchádzkových trás. Takže som rád, že to, čo sa rozbehlo, tak dnes sa akýmsi spôsobom završuje a môže začať samotná výstavba mosta. Mne nič iné nezostáva len poprosiť všetkých obyvateľov a navštevníkov Čace, aby sme boli všetci trpezliví. Ak Pán Boh dá, budeme živí a zdraví, tak do nejakého roka, aj pár mesiacov by ten most mal byť hotový a zabudneme na všetky tie príkoria, ktoré
ktoré sme museli pretrpieť. Už onedlho čaká Čacu ďalšia veľká strategická investícia, a to vybudovanie diaľničného úseku D3 Čaca-Bukov-Svrčinovec. Sa to nachádza v štádiu otvárania obálok, čiže záverečné štádium obstarávania. V prípade, že ak tam nebudú žiadne obvolávania účastníkov, tak som presvedčený, že do pár mesiacov by mohla byť podpísaná zmluva a mohlo by sa začať stavať. Avšak treba počkať, kým sa ukončí termín na predkladanie prípadných námietok, ale všetko je naštartované tak, podľa môjho názoru, že dnes už to nemôže nič zastaviť. Najbližšie dni a mesiace budú veľmi rušné a mesto Čaca preto zriadilo na svojej internetovej stránke samostatnú sekciu, v ktorej nájdete všetky aktuálne informácie o výstavbe nového mosta.